Záchrana ľudského života. Libor duchaprítomne zachránil život vlastnej mame. Libor je spolužiak mojej céry. Od malička je to veľmi milý a empatický chlapec, ochotný vždy pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Určite si však nikdy nepomyslel, že raz bude musieť pomôcť a zachrániť život tej, ktorá mu ho dala, vlastnej mame. Celé sa to udialo v lete minulého roku. Bolo krásne počasie, ktoré väčšina ľudí využila na prácu v záhrade či rodinné grilovačky. Liborova mama Saška pracovala v záhrade za domom a rozhodla sa, že ešte pokosí trávnik. Záhrada bola veľká, kosačka elektrická a aby Saška dosiahla všade, kam treba, musela použiť predlžovačku. Pri manipulácii s kosačkou však prišlo k poruche a Sašku zasiahol elektrický prúd. Keďže nebola obutá, 220 V prechádzalo celým jej telom a ona nebola schopná kábel pustiť. Zostávalo jej jediné – kričať a dúfať, že jej niekto príde na pomoc. Po chvíli vybehol von vtedy 14-ročný syn Libor. Saške už dochádzali sily, nevládala už ani hovoriť a v hlave jej prebleslo len to, aby sa jej syn nechytil a elektrina nezasiahla aj jeho. Nedokážem si ani predstaviť, ako sa musela cítiť, bojovať o svoj život a báť sa aj o život svojho dieťaťa. Libor si však zachoval chladnú hlavu a pragmatické myslenie a rýchlo konal. Odpojil kosačku z elektriny, mame poskytol prvú pomoc. Lekári v nemocnici konštatovali, že mamu zachránil o minútu 12. Keby prišiel neskôr alebo váhal, čo urobiť, už by mohlo byť neskoro. Deň, v ktorý sa to stalo, 19. august, považuje Saška za svoje druhé narodenie. A tento rok v ten istý deň dokonca plánuje upiecť tortu a svoje druhé narodeniny osláviť aj so synom a zvyškom rodiny. List napísala Petra Horinková, pedagogička, skutok vykonal Libor Bolebruch Gbeli. Statočná Mia zachránila svoju maminu. Chcem vám predstaviť našu Miu. Je to veselé a hlavne starostlivé dievčatko. Jej príbeh sa stal v pondelok 13. novembra 2023. Maminka ráno vstala, zobudila svoje deti, dcéru Miu a syna Adriána do školy. Spravila im 10 ako každé ráno a keď im chcela spraviť pitie, zrazu si necítila ľavú ruku a nevedela ani chytiť fľašku do ruky. Mala pocit, že niečo nie je v poriadku, aj keď ju nič nebolelo. Mia si hneď všimla, že sa s maminkou niečo deje. Prišla k nej a spýtala sa jej, či je v poriadku. Keď jej maminka chcela odpovedať, nedalo sa jej a vtedy Mia vykrikla: "Mami, klesol ti kútik na ústach. Volám sanitku." Maminka už nevedela rozprávať, len niečo nezrozumiteľné jej vyšlo z úst. Veľmi sa zľakla, ale Mia nestratila rozvahu a v tej chvíli neukázala žiadny strach. Okamžite volala lekársku pomoc, rozprávala sa s dispečingom, ako keby to robila každý deň. Povedala, ako sa volá, kde býva, komu volá pomoc a z akého dôvodu. Jej brat Adrián zatiaľ čakal pred domom na príchod záchranárov. Po príchode záchranky a po prvotných vyšetreniach bola určená diagnóza – mozgová porážka. Záchranár pri odchode pochválil Miu za odvahu, pretože málo ktoré 8-ročné dieťa vie takto perfektne zareagovať a tým zachrániť život dospelému človeku, ktorý si nedokáže sám zavolať pomoc. Mia je naša malá veľká hrdinka, ktorá zachránila život svojej maminke. Pri tejto diagnóze je najdôležitejšie do 3 hodín zavolať pomoc. Maminka sa môže poďakovať svojej dcére Mii za to, že sa z toho nešťastného rána dostala bez následkov. Teraz žije úplne normálny život. List napísala magisterka Katarína Hanzlíková, triedna učiteľka. Skutok vykonala Mia Bakošová z Trnovca nad Váhom. Záchrana ľudského života. Vincent poskytol pomoc zranenému kamarátovi. Rozhodol som sa napísať príbeh o mojom kamarátovi a zároveň spolužiakovi, ktorý mi svojím spôsobom zachránil život. Moje meno je Dávid a mám 12 rokov. V jeden obyčajný piatok popoludní sme sa spolu s Vincentom, tak sa totiž volá môj záchranca, rozhodli ísť bicyklovať na pump track dráhu v našom meste.
Odrazu som sa ocitol na zemi a na mne ležal bicykel. Riaditka z neho mi prerazili slabinu. So strašnou bolesťou v oblasti brucha som sa nedokázal ani pohnúť a ani kričať. Vincentovi som len naznačil a v skratke povedal krv a pomoc. Rýchlo dobehol a keď zbadal, že mám otvorenú ranu, snažil sa vyhľadať pomoc, no v okolí nikto nebol. Nakoniec mu napadlo, že blízko sídli záchranná služba, tak neváhal a utekal im doslova búchať na dvere. Ani na chvíľu nezaváhal a nespanikáril. Našťastie záchranári neboli na výjazde a tak mi utekali podať prvú pomoc. Vincent ako správny kamarát utekal na bicykli aj k nám domov, povedať rodičom, čo sa stalo, keďže sme so sebou nemali ani telefón. Záchranka ma odviezla aj s maminou do nemocnice, kde ma museli v ten večer operovať, lebo som mal vnútorné poranenie brucha až do hĺbky 15 cm. Strašne to bolelo a tak strašne som sa bál, ale vôbec som neplakal, držal som sa, bol som statočný. Operácia trvala skoro 2 hodiny a v nemocnici som strávil 5 dní. No doba liečenia bola dlhšia, ale už v pohodlí domova. Všetko som to našťastie zvládol a nemal som poškodený žiadny orgán. Vincent ma navštívil vždy, keď mal čas, lebo je dosť vyťažený, má veľa záujmov a krúžkov a nosil mi úlohy. Všetci sa ku mne zachovali solidárne a musím poďakovať viacerým ľuďom. Aj tým v záchranke, aj v nemocnici, aj mojim rodičom a príbuzným, učiteľom, že stáli pri mne, no hlavne kamarátovi Vincentovi, že nestratil ducha prítomnosť a zachoval sa ako správny kamarát. Je to proste hrdina a týmto sa naše kamarátstvo utužilo. A hlavne máme z toho trochu aj ponaučenie, že život je veľmi krehký a musíme si na seba dávať väčší pozor. Ďakujem za všetko. List napísal Dávid Michálik, ktorý je z Hriňovej. Aneta zachránila život svojmu dedovi. Minulý rok mal môj dedo infarkt. Práve vtedy, keď sa to stalo, spala som u neho. Keď som sa prezliekala, počula som ho ťažko dýchať, zakašľal a začal sa dusiť. Keď som prišla, našla som ho na zemi. Okamžite som pribehla a kontrolovala som, či dýcha. Dýchal, ale veľmi ťažko. Nevedela som, čo mám robiť, ale vedela som, že mu ide o život. Snažila som sa deda prebrať, ale bohužiaľ bol v bezvedomí. Rýchlo som mu vzala telefón a vytočila číslo 112 a tí ma prepojili na záchranárov. Teta, ktorá sa so mnou rozprávala, mi poradila skontrolovať dýchanie. Moja odpoveď bola, že dýcha, ale je v bezvedomí. Povedala mi, pomoc je už na ceste. Neviem, ako dlho to trvalo, ale pre mňa to bolo neskutočne dlhá doba. Naraz však dedo prestal dýchať. Teta zo záchrannej služby, ktorá bola so mnou spojená cez telefón, sa ma opýtala, či viem, či je to KPR. Sice som vedela, ale myslela som si, že nie som na to dosť silná. Sama seba som povzbudila, že musím byť silná a skúsiť to, lebo som potom vedela, že môžem prísť od deda. Asi 30 krát som mu zatlačila na hruď, potom 2 vdychy, lenže dedo nereagoval a po záchrane nebolo ani stopy. Plakala som. Bola som veľmi unavená, ale vedela som, že to nemôžem nechať tak. Teta mi stále hovorila, čo mám robiť a o pár minút na to prišla záchranka. Povedali mi, že keby som nepokračovala v KPR, tak môj dedo by to neprežil. Ale našťastie prežil a bol hospitalizovaný. Dodnes je to pre mňa nezabudnutelný príbeh. List napísala a skutok vykonala Anetka Balážová z Liptovského Mikuláša. Záchrana ľudského života. Mia zachránila život 3-ročnej sestričke. Posielam skutočný príbeh, ktorý sa udial úplne čerstvo. 18. júna 2024 žiačke Mii Majzelovej, ktorá zachránila život svojej 3-ročnej sestre. Niekedy sa udeje čin, ktorý je viac ako jednotky na vysvedčení. Ide o záchranu ľudského života. Mia, žiačka 3. ročníka základnej školy, zachránila svoju mladšiu sestru, ktorá skočila do hlbokého bazéna bez rukávcov a začala sa topiť. Deti si ju všimli, až keď ležala na vode bez pohybu, tvárou hore.
Mia sa ju snažila vybrať z bazéna. Popisovala ju ako handrovú bábiku. Z bazéna jej musela pomáhať mama, ktorá volala sanitku. Mia ducha prítomne zareagovala a keď videla, že sestra nedýcha, začala jej dávať umelé dýchanie a masáž srdca. Mamina dýchala z úst do úst a Mia masírovala, čo to dalo. Keď sme sa jej pýtali, kde sa to naučila, vyjadrila sa, že bola v tábore, kde sa to učili. A v škole dostala aj diplom, keď mali prednášku o prvej pomoci a ona správne oživovala. Zareagovala výborne a do príchodu sanitky sa jej s pomocou dospelých podarilo sestru dostať späť. Malú sestru previezli do Trenčianskej nemocnice a potom vrtuľníkom do Bratislavy, kde sa o ňu postarali lekári. Nebyť odvahy a statočnosti jej sestry, lekári by už prácu nemali. Bolo zaujímavé, keď sme Miu na konci školského roka ohodnotili mimoriadnou cenou a jej reakcia na 20-eurovú poukážku, ktorú si môže uplatniť na nákup čohokoľvek, bola: kúpim niečo sestreninke. List napísala magistra Soňa Belová, pedagogička, skutok vykonala Mia Majzelová z Trenčína.